Spoznajte 200-ročnú chalúbku v Španej doline. Keď sme si to kúpili v roku 1981, tak som nevedel ani, čo patrí do Malty. A výhody ekologického mobilného domu. Dalo sa nám efektívnejšie ako postaviť veľký dom, iba pristaviť časť domu, a to aj kvôli tomu, že v dome sa nám veľmi dobre bývalo. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.